Trší z nej životná múdrosť, pokora i láska k ľuďom. Aj taká je obdivuhodná 102-ročná pani Mária, ktorá oslavila svoje krásne narodeniny 17. júla. Vo svojom živote nevynechala ani jedny voľby. A keďže je vo svojom veku vo vynikajúcej fyzickej kondícii, na tie predčasné v sobotu, kráčala v sprievode svojej céry a jej manžela. Chcem, aby sa toto Slovensko udržalo v dobrej forme, aby ľudia neodchodili zo Slovenska preč. Prečo mladí nie sú spokojní tu, oľaká príčina? Mali by budovať tu náš na, domov, Slovensko. Mne, ja som nikdy netužila nejako odchádzať desiť. Veď tu je pekne, tu, je, tu máme všetko aj prírodu, aj čo nám chýba. Pani Mária sa rozhodovala, koho zvolí vopred v kruhu svojej rodiny. Je záleží na budúcnosti a hlavne sa radi s mladými, lebo však to bude ich budúcnosť. My starší už nejako prežijeme. Ja sa zaujímam o, o túto situáciu, ako ľudia žijú, ako sa majú, takže ja mám rada ľudí. Mám pamäť od 5 rokov, mám lepšiu pamäť možno ako niektorým mladí. Vy viete, že existuje kopu vtipov na adresu Svokier zo strany ich zatiaľ a tak ďalej, ale ja som rád, že žije. Vážne som rád. Dáma v úctyhodnom veku celý život pracovala a bez práce nikdy dlho nevydržala. Aj v súčasnosti vždy pomáha, ako vie. Zmysel pre humor ju neopúšťa. Veľmi ju bavilo háčkovanie a doteraz pečie. A dobrý domáci chlebík rozvoniava v kuchyni ešte aj dnes. Hoci kedy nám napečie, dneska si už pripravila na chlieb, už tam má všetko, že po obede upečie chlieb, lebo právnučence prišli voliť z rôznych kútov z Česka, z, z Rakúska a jeden prišiel aj z Ameriky, tak aby neišli hladný domov, tak ide napiesť napríklad chlieb, minulé vanilkové rožky napiekla. Keď mala 100 rokov a vykrúcala sa na stovku so svojím, alebo teda s našim primátorom, tak povedala, že teraz už by ten čardaž nedala, keď má 102. A taký zase ten taký Blízko, keď sú ľudia seba, pýtala sa, že ako sa to volá, hovorím lepák. Joj, tak to by sa už nehodilo v mojom veku. No a keď mala tú stovku, a ten hovorí, a čo ja teraz idem robiť? No hádam, začneme znovu od nuly. Tak to je naša mama. 102-ročná pani viedla obyčajný život. Hoci prežila ťažké chvíle i vojnu, nikdy sa nevzdávala. Pre svojich najbližších je obrovským darom. Vďaka svojej obetavosti, múdrosti, pokoju i láske a optimizmu. Prezradila nám aj recept na dlhovekosť. Spočíva v pevnej vôli a jednoduchosti. Ja hovorím jednu vetu. Keď sa vám niečo nechce robiť, nie také nepríjemné, tak ja si poviem vstaň a choď. Čiže nepríjemnú vec treba vyriešiť a už potom je spokojnosť. Takže ak niek niekoho niečo trápi, musí, každá vec sa dá vyriešiť po svoju.